Kamenský a na starosti na tomto projekte mám tú hardwareovú časť riešenia, to, čo sa deje v podstate v byte toho samostatne žijúceho seniora, môžeme to tak povedať. Marek už veľa povedal o tom celkovom riešení. Naozaj sme si povedali ten základ, ktorý bol tá nosná myšlienka, ktorú aj pán Kebeň naznačil na začiatku. Nechceme ťahať káble po byte seniora, nechceme komplikovať inštaláciu, chceme využiť technológie, ktoré v podstate máme úplne štandardne, bežne dostupné, bežne ich. Takže Bluetooth v tej verzii Low Energy. Ten sa používa na komunikáciu medzi tými zariadeniami, ktoré povedzme, že sledujeme alebo strážime a tými kolektormi, to si niečo povieme. A potom existujúce Wi-Fi pripojenie alebo proste nejaké štandardné Wi-Fi pripojenie v domácnosti na to, aby sme tie dáta vedeli poslať do aplikácie. Tá základná architektúra toho, že čo sa deje v byte toho človeka, je veľmi jednoduchá. Máme nejaké zariadenia, môžeme to volať inteligentný náramok, môžeme to volať inteligentné hodinky, niečo, čo nám tu leží, čo pomocou Bluetoothu periodicky odosiela informácie, ktoré zbierame. To znamená napríklad ten srdcový tep, saturáciu kyslíka a tak ďalej. A posielame to do tých kolektorov, ktoré vyzerajú nejak takto. Toto je jeden z nich. Iba sa to dá do zástrčky, nič viac. Ten kolektor má Bluetoothové rozhranie, má Wi-Fi rozhranie, to znamená, on vie príjmať informácie a vie ich posielať potom ďalej na Wi-Fi router smerom do internetu. A ešte sme teda našli hardwareové riešenie, že dáte to do zásuvky a ten kolektor stále má ešte teda dostupnú 230 V zásuvku, čiže v podstate aj ak má ten senior v byte málo zásobiek, tak ho 4 kolektormi nepripravíme o 4 zásuvky. A tá konfigurácia prebieha z nejakej aplikácie, ktorú musí urobiť nejaký správca alebo nejaký ten príbuzný, ktorý sa o toho seniora stará. A v podstate na tom kolektore nie je čo nastaviť, nie je čo pokaziť nejak fyzicky. Maximálne vám ten človek vypojí z elektriky, ale vtedy vieme zistiť nejakým alertom, ako Marek spomínal, že OK, stratili sme jeden kolektor, že s jedným kolektorom sa niečo deje. Keďže ich je v byte niekoľko, alebo teda odporúčame, aby ich v byte bolo niekoľko, tak aj keď sa nám jeden stratí, tak možno napríklad stratíme nejakú presnosť polohy toho človeka, ale stále nestratíme tie biosignály, stále nestratíme to, že či ten človek v tom byte je alebo nie je. V podstate, kým nám v tom byte funguje aspoň jeden kolektor a ten človek je v dosahu aspoň jedného kolektora, tak okrem polohy máme všetky informácie. Čo sa týka tých samotných wearables alebo tých nositeľných zariadení, tam v podstate ideme dvomi cestami. Jedna vec je, že naozaj chceme mať vlastný náramok, ako to bolo povedané, ktorý má vydržať baterkou ideálne mesiace, týždňa až mesiace. Máme tu inak vyrobené prvé prototypy, ktoré navrhoval kolega, ktorý sedí tam vzadu, Matej, čiže môžete sa na to prísť pozrieť. Je to v podstate náš vlastný návrh nejakého plošného spoja alebo nejakého zariadenia, ktoré potom ešte dostane nejaký pekný obal alebo bolo pekne nositeľné, ktoré napríklad nemá displej, ale zbiera tie údaje, ktoré sme si povedali, srdcový tep, saturáciu a tak ďalej. Avšak niektorí seniori už dnes bežne používajú nejaké inteligentné hodinky, aby si aspoň strážili niektoré vlastnosti. A snažíme sa držať tú architektúru otvorenú tomu, že OK, môžete používať náš náramok, o ktorom vieme, čo robí, vieme, koľko vydrží, vieme vám k nemu poskytnúť nejakú podporu, ale v prípade, že vznikne požiadavka nejakej integrovateľnosti s inými zariadeniami, bežne dostupnými zariadeniami, nejakými bežne dostupnými hodinkami na trhu, tak tie naše kolektory tým, že používame štandardnú Bluetooth technológiu, vedia príjmať nejaké dáta aj zo štandardných zariadení, takže vieme využiť aj toto. Možno okrem tých zariadení, ktoré ten človek nosí priamo so sebou, sa vrátim trošičku ešte k tomu týmto malým tagom, ktoré ako kolega povedal, vedia vydržať aj roky. Možno sa niektorí z vás stretli s tým, že používate AirTag, keď niekde cestujete, že dáte si do kufra nejaký malý bluetoothový tag a na iPhone vidíte, že kde na ktorom letisku vám stratili kufor. Tieto tagy viete pripnúť k niečomu, čo môže byť tiež napríklad kľúčové pre toho seniora. Napríklad mu to môžete dať na kľúče a môžete zistiť podľa náramku, že senior odišiel, ale kľúče si nechal doma. A vieme nejakým takýmto spôsobom vyhodnotiť, že nejaký kritický objekt, ktorý by mal ten senior pri sebe, ostal doma a tým pádom sa nám možno zavol ten senior na niečo. A potom tu máme ešte jedny hodinky, ktoré tiež v podstate sa snažíme do toho nášho systému dostať a ktoré sú taký špecifický use case, že ak máte nejakú osobu, ktorú naozaj treba veľmi prísne strážiť, v zmysle, že potrebujete mať zabezpečené, že tie hodinky sú na ruke, tak tieto hodinky si v podstate človek nevie dať úplne dole sám a ak by si ich nejak strhol, tak vedia poslať notifikáciu o tom, že boli nejak následne strhnuté alebo zničené. Čiže keby bola aj taká špecifická potreba tých koncových zariadení, ktoré môže mať ten senior pri sebe alebo tá strážená osoba alebo osoba, na ktorú chcete niekto dohliadať pri sebe, je pomerne dosť. Čo sa týka toho nášho náramku, tak okrem toho, že teda zbiera tie vitálne funkcie, v
pomocou zmeny absorpcie svetla, to poznáte z inteligentných hodiniek, že svieti tam také zelené svetelko, ktoré vám svieti na kožu a z toho tie hodinky vypočítavajú ten tep a všetky tieto funkcie. Chceme tam mať aj detekciu pádu, to znamená, že máme tam akcelerometer, máme tam gyroskop a máme nejaký svoj natrénovaný AI model, ktorý vie povedať na základe tých údajov z akcelerometra a z gyroskopu, že toto je pád s najvyššou pravdepodobnosťou a treba poslať nejakú notifikáciu, treba poslať nejaké varovanie tým príbuzným, že asi nám ten človek niekde spadol. Čo sa týka tých kolektorov, ktoré v podstate aj fyzicky vidíte, tak ako som už povedal, príjma Bluetooth signál, posiela to na Wi-Fi. Nie je v ňom nejaká veľká aplikačná logika, pretože v podstate to ani nechceme. Chceme ale, aby to riešenie bolo modulárne. To znamená, že ak máte napríklad človeka, ktorý žije v nejakom jednoizbách alebo v nejakej garzonke, tam asi nepotrebujete úplne strážiť polohu toho človeka, pretože je viac menej jasná, keď tam človek má jednu izbu. A môžete mať doma jeden kolektor, len na to, aby ste videli, či sú tie biosignály v poriadku, či ten človek neopustil priestor a tak ďalej. Ak sa bavíme o nejakom veľkom rodinnom dome, trojgeneračnom, kde žije ten senior už sám, ale má tam 3 poschodia a môže chodiť kade tade, a môžeme tam dať týchto kolektorov 10 a strážiť o mnoho presnejšie, že kde sa nám ten človek pohybuje. A čo sa týka toho určovania presnosti polohy, tým, že to berieme z Bluetooth signálu, tak musíme si byť vedomí možno nejakých obmedzení. Marek už naznačil, že tá presnosť by mala byť ideálne niekde okolo 1,5 metra. Samozrejme, môže byť v niektorých situáciách lepšia, môže byť v niektorých situáciách horšia. A máme ako keby 4 prístupy, ktoré v rámci tohoto projektu vieme ponúknuť. Ten najzákladnejší, alebo najjednoduchšie je, že naozaj dáte jeden jediný kolektor a tým pádom len viete, že či ten človek je v jeho dosahu alebo nie je v jeho dosahu. To znamená, že či je v priestore alebo nie je v priestore. Ak by ste dali napríklad 2 tie kolektory, na jednu stranu bytu jeden, na druhú stranu bytu druhý, tak viete povedať, že v ktorej zóne, v ktorej časti, ku ktorému tomu kolektoru je ten človek bližšie, na základe nejakej intenzity signálu. A ako náhle ich tam máte 3 a viac, tak už sa vieme baviť o nejakom vypočítavaní polohy v priestore. Predstavte si akýkoľvek byt, tak ako tu vidíte na obrázku. V 3 rôznych miestnostiach sú zapojené 3 tieto kolektory a niekde tuto na sedačke nám sedí osoba, ktorú strážime. A tá základná metóda, ktorú používame, volá sa to, že meranie RSSI, čiže sily prijateľu signálu, funguje naozaj na tom princípe, že my vieme z fyziky, akým spôsobom sa šíri signál, takže si vieme povedať, že ak z týchto 3 antén máme rôzne intenzity signálu, tak si ich vieme nejakým spôsobom porovnať vzájomne a nejakou základnou alebo menej základnou matematikou, volá sa to trilaterácia alebo multilaterácia, vieme určiť polohu človeka v tomto priestore. Je to v podstate tá istá matematika alebo ten istý systém, ako keď si vás napríklad vie zamerať mobilný operátor, že kde sa nachádzate v meste, že kde sa nachádza nejaké zariadenie a tak ďalej. A toto je riešenie, ktoré poskytuje tú presnosť 1, 1,5, 2 metre v závislosti od priestoru. Tam do toho vstupujú rôzne faktory, či tam máte nejaké tenké priečky z purobetónu, alebo či tam máte nejaké hrubé tehlové steny v nejakom staršom dome. A to sú všetko veci, ktoré žiaľ to šírenie signálu ovplyvňujú. Preto sme v podstate aj chceli, aby tie kolektory boli zapojiteľné viac menej kdekoľvek alebo do akejkoľvek zásuvky, alebo si môžete pomôcť nejakou predĺžovačkou, pretože niekedy treba naozaj nájsť vhodné rozloženie tých prijímacích antén vzhľadom na to, ako je urobená dispozícia toho bytu alebo ako sa nejak prirodzene pohybuje človek po tom byte. Máme tam ešte jedno riešenie, ktoré riešime spolu s technológiou od dodávateľa KUPA, kedy vieme ísť na presnosť 15 cm v priestore. Toto je inštalácia, ktorá je už naozaj veľmi špecifická a už tu zachádzame do toho, že potrebujeme tomu človeku natiahnuť aj nejaké káble a natiahnuť mu nejaké presnejšie antény. Existujú totižto dnes antény, ktoré viete dať napríklad na strop niekde v miestnosti, alebo ideálne v podstate asi na strop do miestnosti, ktoré vedia merať nielen intenzitu prijateľného signálu, ale aj uhol, pod ktorým ten signál dopadá z toho tagu alebo z tých hodiniek. A takýmto spôsobom vieme, ak tých antén máme niekoľko, vieme ísť naozaj na presnosť plus minus 15 cm. Je to riešenie, ktoré je samozrejme nákladnejšie ako rozložiť iba tieto kolektory do priestoru, ale ak je taká požiadavka, technologicky to je možné a počítame s tým. Čiže to je len možno tak, aby ste možno vedeli, že je aj takáto možnosť. Je tá technológia už potom náročnejšia na inštaláciu, trošičku sofistikovanejšia a tak ďalej. Pri tom celkovom hardwareovom riešení v podstate sme to nastavili tak, že všetko, čo má človek pri sebe, je na tom Bluetoothe, ktorý je nízkoenergetický, lebo tam sme odkázaní na to, že musí to fungovať z baterky a musí to fungovať čo najdlhšie.
ale všetko, čo je fyzicky v tom byte, to znamená kolektory, sú v elektrickej zásuvke, Wi-Fi router je pochopiteľne v elektrickej zásuvke a tá aplikácia si vie strážiť nielen to, že či prijíma signál z tých nositeľných zariadení, ale vie si strážiť aj to, že či tie fyzické zariadenia v tej domácnosti žijú. To znamená, že ak by vám napríklad v dome vypadla elektrika celkovo a celý ten systém by klakol, tak minimálne vieme poslať notifikáciu, že systém v tomto byte nie je momentálne dostupný. A už potom tá osoba, ktorá sa stará o toho seniora, môže pátrať alebo telefonovať, že neviem, vyhodil si poistky, vypadla vám elektrika, v dedine, čo sa stalo. Toľko možno k tomu hardvéru a k hardvérovému riešeniu. Zhrnul by som to naozaj tak, že snažíme sa, aby pre ten bežný use case, toho bežného samostatne žijúceho seniora, to bolo len o tom, že zapichnete 3 takéto krabičky do zastrčky, niečo sa s mobilnou konfigurujete, dáte mu hodinky a máte ich vystarané. Ak by boli potom z vašej strany nejaké ďalšie otázky k tomu hardvéru, tak samozrejme budem tu prezentácii a môžeme sa o tom rozprávať. Asi by som vrátil slovo Marekovi, ktorý vám ešte niečo povie o softveri a prejdeme potom aj k živej ukážke niektorých vybraných funkcií tohto systému. Ďakujem.